Ahojte, čaute, milí priatelia. Predtým, než začne tento diel, táto 13. časť, tak vám chcem povedať, že áno, nesníva sa, nikomu sa nesníva, Focus Mister, ja akože, žijem. A Vietcong dohráme, nebojte sa nič, už pravidelne budú videá, hej? Takže, po tomto malom preslove sa môžem asi presunúť na kampaň. Kde sme minule skončili? Neviem. Sa dozvieme. Tuto, v tejto cutscene. Poďme na to. Webka, pozerám, že je fajná. Takedy chýba svetlo, takedy je fajn. Ale teraz nahrávam tak večer, takže fajn celkom. Nazdar, chlapci. Ahoj. Mám pro vás další misi. Půjdete se podívat za starými přáteli. Za Bahnary. Doufám, že to zase není nějaká blbá civilní akce. Na takový pitomosti teď nemáme čas, kapitáne. Musíme... Mlátit Charlieho, jak to jenom jde. Já vím. Neboj se, posílám vás na průzkum kolem jejich vesnice a můžete vsadit boty, že tam bude Viktor Charlie někde smrdě. Takže Kongové zase otravujou horaly? Ne, tentokrát je to NVA. Do prdele pravidelný vojsko. No tak, na ty se moc netěším. Jo, ty noční minometné ohňostroje jsou rozhodně prací jednotek NVA. Bahnarové poslali zprávu, že se kolem pohybují uniformovaní Vietnamci. Velitelství tam poslalo vrtulník a málem jste měli na krku další operaci Najdi a zachraň. Tentokrát měl ale vrtulník štěstí a doletěl domů. Vypadá to, že to tam bude pěkně horký. Jako samo peklo, nebo brzo bude. Vezmeš si celý tým, Steve. Charlie tam musí mít aspoň jeden tábor, spíš víc. Prozkoumejte oblast kolem vesnice, Montaňárové to rozhodně ocení. Přistaneme ve vesnici? Ne, Phantom vám dnes ráno vypálil novou přistávací zónu. Je to pár mil od vesnice, stačí sledovat koryto potoka. Pěkná. A dostanete se tam. Úkol je jednoduchý. V podstatě najdi a znič. Vrtulník už je na cestě. Připravte se. A jen tak mimochodem, Steve, dostaneš to volno ještě tenhle týden. Tak to neposer. Super. To musí byť veľmi zaujímavé, to volničko. A tu sa menia tie fotky. A ja fakt neviem, že odkiaľ sú tie fotky. Ale typoval by som, že to je... No to je jedno. Pamätáte si, kde sme boli? Vesnice Bahnar. To bola úplne prvá misia. Keď si to pozrieme. Jednotlivé mise. Lekársky výjezd. Vesnice Montaňáru. Tak nič, neukazuje toto. Ale to je jedno, vesnice Bahnar. Tam sme boli ako medzi úplne prvými. No, ja si zoberiem svoju klasiku. Kalach mám. A USBčko mám tiež. Supiš, supiš. Áno. Toto čo? Tuto nič. Dobre. Dáme si rovno misiu. Primárny cieľ mise proskoumať oblast kolem vesnice kmene Bahnar. No, že sa tam dosť pohybuje, no. Sekundárny cieľ zlikvidovať jakékoliv objevené nepřítelské jednotky. Dobre, no. Volací znak Hrod 1. Takže, rej misi. Pozeral som... Celá hra má nejakých 40-42 misií, alebo tak nejak. Misií plus podmisií. A teraz sme na nejako 32-33. Takže 3 štvrtinku máme za sebou už. Bohužiaľ, blíži sa to ku koncu, ale je to perfektná hra. Je to supiš. Ja si veľa nepamätám. Ja si z toho bohužiaľ veľa nepamätám, ale... Teď mi daj zatelefonovať. Vrtulník vypadne. Rudá Váško, tady Hrot 1, příjem. Hrote 1, tady Rudá Váška, příjem. Rudá Váško, tady Hrot. Pošlete zprávu hotelu 6, že výsadek proběhl OK. Budeme podél modrý čáry, příjem. Tady Rudá Váška, rozumím. Hrote 1, předám zprávu 6. Hodně štěstí, příjem. Díky, Rudá Váško. Hrot 1, konec. No pěkně. Ale to nechápem, prečo sme do vesnice... Neviem, aká je tam dlhá cesta, lebo nám to strihlo vtedy. Míříme na západ. Drž sa koryta potoka. Ja aj my máme proskomať okolí vesnice, aha. No ja som zvedavý, že či uvidíme aj one, tú pôvodnú misiu. To by bola sranda. Máme tu celý tým, ty zase ideš nevieš kam. Ja ťa trošku predbehnem. Dovolím si ťa... trošku predbehnúť a pozrieť sa. Ale tu zase budú pasce a ja už jedno vidím. Pozri sa. To mi len tak napadlo. Tak hezky v klidu. Chci podať hlášení. Frekvence nastavená. Zase telefonovanie. Strašne dlhé sú tu tie...
Přistávací zóna byla zaminována. Dialogy, ale podél modrý linie. Příjem. Super. Rota 1, tady šestka, rozumím. Pokračujte podle plánu. Příjem. Hotel 6. Rota 1 rozumí a končí. Tak se den dál. Podél potoka. Rozumím, trůzi. A tu čo si skáče? Jaj, to sú žaby, a že to one vyskakujú, vole, aké si piranie. On ide síce ďalej, ale čo sa stane, keď ja pôjdem sem naspäť? Nebude tu nejaký easter egg? Už nebudem vymýšľať, nebudem tam chodiť. Ale o čo som sa tam, one, tam bola pasca nejaká, alebo? Aha, hej. Až teraz to vidím. Možno za ňou niečo je. A to je jedno, ja už tam nelezem. A minule som spomínal, že škoda, že aj Steve R. Hawkins si nehovorí len tak niečo pre seba. Lebo Horster, jak sa voláš? Horster sa voláš, dobre. On si stále si niečo trepe pre seba. Keby pôjdem vrchom, pozri sa, to je všetko zaminované. Aha, no zaminované. Všade sú pasce. No budem mať... Tak hezky v klidu. Oči na stopkách. Ale jak to zase vybuchne, tak ja sa doserem, ja to dávam tichšie. Ja už to nebudem mať tak nahlas. Čo vedúci? Ahoj. Ahoj. Past je odstranená. Veď nás. Dávaj, trúci. Ale veď ja som odstranil pas nahoře. Tu ešte... Aha, tu je ďalšia. Ty vole. To je o čo prichytené. To musím asi z druhej strany ísť. Ja sa bojím. Dobre. Tak poď, mrcho. Ty vole, on ho tak osral, ale nedal sa osrať. Oriešok, že pasť je odstranená a pritom ja som odstranil tu na vrchu. Ono je to asi tak naprogramované, že ako náhle on čakal a ja som tam strihol niečo, to je jedno čo, tak bolo. Poďte, hoci. Zatiaľ mi to nepríde ako okolí vesnice. Bahnar? Nie. Bahnar, hej. Zatiaľ mi to tak nepríde. Pôjdem za tebou, lebo ty vieš, kedy je pasca, kedy není pasca. Teraz čekáme na ostatní, jasné, ako ináč. Vietkong? Ale kde? Myslím, Vietkong moc blízko teďka. Tak jdeme. Máš pravdu. Jaj, tam už sa oni strieľajú. A toto sú tí chlapi z tej lepšej jednotky, nie náhodou? Teda oni majú také uniformy. Horster sa toho nebojí. Ani ja sa toho nebojím. Na tej pasce sa pozerám, lebo... Lebo fakt niektoré misie akože kopec tých pascí a iné nič. No. Ináč, ak by ste niekto vedeli... že ako si dať ľahšiu obťažnosť, tak mi to kľudne napíšte, lebo ja absolútne netuším. Aj som si chcel dať. Niekoho zabili? Vy? Vy chlapi? Radšej ma vylieč. Chci podať hlášení. Rádička? To sa mi ľúbi, takáto rýchlovka. Keď to ide, keď to beží. Navázali sme kontakt s nepřítelem. Zrejme menovací družstvo. Rote, tady šestka. Rozumím, dejte si pozor. Žije. Šestko, tady hrot. Rozumím, konec. Kaškôlka tu. Ujni. Gadžo. A kde je oni? Nut. Toto je nut? Nie, to je defort. To je nut, dávaj, veď nás. Kokos, ale... Aj, veď nás. Jojo, trúci. No. Len chlapi sa musíte uhnúť trochu. Boá! Poďte sem všetci. A ty veď. No, paráda. A takto sa mi to ľúbi, keď vedieš, keď uteka... Ďalší Vietkong? Ty máš lepšie oči ako ja. Ja moc toho nevidím tu.
Vidíte někoho? Já nevidím nikoho. Co má za problém? Kde zdrhol? Ba, nedá ani vědět ani nič. Ale dobré, dobré, on teraz jakože takto chodí v takých oných. Takže ide, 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 čupne, popozerá. A to je dobré, to sa mi ľúbi. Ja neviem, čo tu letel tento vrtuľník, akože. Aký to malo význam, ja som myslel, že oni mali zdrhnúť preč a akože dať nám pokoj. A nie je to tu ešte oné. Plašiť? Čo robíš? Tam niekto je zas, že? Aha, jasné, už ho vidím, aha. Jen zadu. Ale to nebudem akože po ňom strieľať. Bojím sa aj sám, vedúci. Poď prvý. Lebo tu je tu pasca každú sekundu, na každom kroku. A že by som ho už trafil? Paráda. Tam sú ďalší dvaja. Nice. Nice. Hej. Ježiš, chlapi, pokryte ma, vy ste super. Prvý raz v živote mám dobrý tým. No nie, že dobrý tým, však to stále tí istí, ale že sa snažia. Ježiš, to je paradička. To som si ich pekne takto počkal. No. To ste ma mali pokryť. Asi som to zakríkol. Som vás moc pochválil. Ty vole, tam ešte. No, budeme asi podávať hlášení zase po tomto. Chci podať hlášení. Není náhoda. Prečo sa to teraz tak dobre hrá? Aha. Hneď je tu oný, ma príde vyliečiť, hneď radiológ príde. Čo sa deje? Mieli sme ďalší kontakt, príjem. Vypadá to, že sa nás jenom pokouší spomaliť. Príjem. Hrote 1, tady 6. To se mi nelíbí. Pokračujte k bodu Makrel. Příjem. Makrel? Šestko, tady hrot 1. Rozumím, pokračujeme k cíli mise. Konec. Mi sa zdá, že niečo v zmysle makrelu sme mali, nie? Ste nemali nič, chlapi. Veď nás. Tam za ním nejdem. Nejdem ich prehľadávať. Bronson by mi mal vedieť hodiť nejaké náboje. Či? On asi nesie len americké náboje. To mi nenapadlo. Čo je? Kde sa ondiš? K bodu makrel ináč máme pokračovať, mne sa zdá, že... ...k vesnici Bahnar. Cesta nás povede podhel koryta řeky Kebana. Odkedy je tam, vidíte tú červenú onu? Tu, čo sa hýbe? Odkedy to tam je? Že to tam nebolo? Že? Napíšte, že to tam nebolo. Čo je, vedúci? Čo tam je? Aha. Ale je ich tu akože hodne veľa okolo tej vesničky. To sa ani mne neľúbi, nie len Rostbifovi. Ale ako som spomínal pred chvíľkou, že kto viete, ako sa dá znižiť obťažnosť, tak už mi to nepíšte. Ďakujem. No akože keď dohrám túto hru, tak sa ju možno aj hrať naučím. A potom zapnem oné, multiplayer. A budeme hrať multi. Ešte vidíte nepřítele, ale kde? Aha. Už je po ňom asi, hej. No. Dúfam, že ste mali niekto z vás kalašníkov. Boha, ja sa pozerám na tú zem. Zabudám. Pá, tam! No, nebudem klamať. Párkrát som zomrel. Pár možno asi tak 5-6, neviem. A... som si to neuložil, som si to asi dvakrát, trikrát som zakopol a tak ďalej. Tak, poďte si pro mňa, hajzlové. Ale to je všetko, že? Ja som teraz prišiel od rieky, ale predtým sme využili tú uličku, čo bola tam niekde, plus minus. No to sú teda. Ale by som rád spravil nejaký progres. Znamená čo? Znamená, že nut. Takže by si nás mohol viesť. Neviem, kade zase chodíš? Cez Honstra? Honster ti jednu prilepí možno tak. Čudujem sa, že hlásenie nebolo, teraz keď som ich vyčapal.
Hej. Asi Vietkong, čo? Ale kde ty ho vidíš, povedz mi. No, ostanem za tebou. Ale do neho strieľajte. Krokre! Nie do mňa. Čas na medicínu, kámo. Ďakujem. No ja ho nevidím. Ukladám si to. Aha, tu bol za kamienkom, ty... Bazmek, dúfam, že to bude ďalšia pasca, než sa mám zase čoho zlaknúť. Všetko? Pojeď nás. Hlásenie nepodávame. Kade ty ideš? Ja jenom chcem ísť cez rieku primárne. Že však my vlastne stále ideme zónou. S prúdom, takže klídeček. Je to ťažký chill. Bronson, hodíš mi niečo? Nehodíš mi nič. Nemá on asi tieto náboje. Ja musím od týchto chlapov pozrieť len, že oni nikto nemajú kalašníkov. Zas ďalší? No kde ale? Ba, on má také oči. Ale kde? Ted! Útok? Nariadím vám útok, lebo... Aha, ale toho si nevšimne, bo on má oči jak blázen, ale potom kolo neho prejde. Čo to, odkiaľ to? Jaj, to je tvoj gulomet. Som sa zlakol, že to je ich. To je náš. Rock'n'roll, nechaj rock'n'rollom. A radšej trošku posypeme. Týchto punkhartov. Poďte sem, chaloši, všetci. Bronson, ty mi stále nemáš čo hodiť. Ty nás veď a Crocker, ty mi daj lekárničku. Už 28 krát. Poď chytro, Crocker. Nečup a poď chytro. No poj! Aha, on ešte musí hento vyzdravieť. To by bola sranda, keby mi niekto z nich zahučí. Je to vôbec možné? Podľa mňa asi nie. Možno na tej najtežšie obťažnosti. Crocker, poď chytro. Kurník, riadne dlhá táto misia. Ale lepšie, lepšie ako sa brodiť s nejakými bažinami tam v noci, v tme. Poď, daj mi medicínu. Ďakujem. Polovica HP v prdeli takmer. Príjemné. Poď, pokračujeme. Uložím si to, síce už mi len dve uloženia zostávajú, ale však uvidíme, čo to bude. Automatické uloženia tu nemám vôbec. Úplne mi to pomizlo. Keby som teraz zomrel a neuložil som si to, tak zase hen tam na začiatku idem. Tam jak bola tá škôlka, keď sme volali. Keď sme podávali hlášenie, neviem či druhýkrát sa mi zdá. Tudy neprojdem. Sakra. Tudy neprojdeme. Podľa mňa keby sakra. Ste... Tudy neprojdeme. Takže nie. Ale keby ste chceli... Ach, ty si stopár. Takže ideme teraz naspäť. Aha, nie. Iba trošku iná cesta. OK, tak to berem. Len nás musíš viesť, ty. Na jedinou cestu do vesnice. Tak ja mám proskúmať okolí vesnice a teraz mám na jedinou cestu do vesnice. Tak mám skúmať okolie alebo tú vesnicu. To mi nevychádza. No a už ideme zase do džungle. Aha, tuto. Ja si túto misiu nepamätám vôbec. Ale už nám začína hore do Galhod, lebo vesnice Bahnary akože... Že no hore do Galhod. Zatekať do topánok nám začína. Bo Bahnar vesnica je akože blízko celkom. A už tu ordinujú títo NVC, či čo to je, či ako sa volajú. No, ty už máš oči samozrejme, že? Alebo čekáme na zbytých chlapú. No. Defort je kolkatka. Deforte. Štvorka, pamätám si, dobre. Hlášení. Rádio pripravený. A, paráda. Hotel 6, tady Hrot 1. Opustili jsme modrou čáru a jdeme přes džungli. Zkusíme dosáhnout bod Makrel z jeho východu. Příjem. Hrote 1, tady 6. Rozumím. Dejte si pozor na pasti. Příjem. Šestko, tady Hrot 1. Budeme mít oči na šťopkách. Konec. Tak do toho, začínají mě svrbět prsty. Tak se poškrábej o nějakou panži.
Jestli nějakou najdu, vrazím tý do prdele, doktore, co ty na to? Pokračuj. Jo, tak to bych chtěl vidět. Báj, jak ho majú radi, Honstra. A pokračujeme kde? Hore pokračujeme, nie? Dole už sa nevrátime. Škoda. Škoda, ťa preškoda. Prejdi už túto misiu. Poj, veď. Neblázni. Past? Aha. Vidím ju. To bude, šéfe. Tak. Ty mizerný pasti. Stačí jednou zakopnout a tvoje prdel letí do nebes. No jo. Pojďme. Keby jen tvoja. Veď nás. Sa mi nelúbi, jak blízko k tej pasci musím ísť, aby som ju neškodnil. No, tak to si myslíš dobre. Dal som ho dole? Pokračuj do vesnice. Áno. Ha, som ho zložil. Nechcel som ho hneď s kalašníkovom. Keď tak, nech sa dostaneme trošku bližšie, najprv. Aha. Zastavte palbu! Zase hlášeníčko. A to akurát dával tu pascu, nie? Právě jsme narazili na nepřítele. Vypadá to, že se stáhli do lesa. Příjem. Hrote 1, tady šestka. Snažte se dostat do vesnice co nejrychleji. Taková koncentrace nepřítele kolem vesnice se mi nelíbí. Příjem. Šestko, tady hrot. Rozumím, konec. No tak to se nelubí ani mě. A to je jedno, či to je při vesnici, alebo... Běhá mi z toho mraz po zádech. Past je odstraněná. Ani já to tady nelíbím. Nie len ty. Ale dobre, zatiaľ stopuješ. Veď, keby mal niekto vybuchnúť, tak si to ty a tento mal. Pozri sa, koľko zásobníkov. Paráda, mám doplneno. Keď niekto vybuchne, tak si to ty. Prečo? Lebo ideš prvý, tak ti treba. No hýbaj. Akože ja sa tiež snažím pozerať, ale... To sú takedy neviditeľné, tie one. Tie šňurky. A, korník. Fuj, to je hnusná džungla. Už sme sa, aha, dostali do takej onej. Takže tu je hmlášecko. Presne takéto mysle neznášam, keď ani nevidno meter pred seba. Ale nejako to... Budeme musieť pošefiť. A, vidím ho, pozri sa. Dve rány. Stačili mu? Pokračuj. Musíme sa dostať co nejdřív do vesnice. Sa mi ľubí, keď sú tu takto po jednom. A keď ich môžem takto... Ty... Bazmek. Zvíne komovská! Nevidím ho. Hlavne, že on mňa vidí. Ja... Moc zranenej! Rokre! Ja som viac zranenej. Teraz... Ja najskôr idem. Daj. Ty pôjdeš druhý. A teraz mám presnú polovicu, no. Už aj viac ako polovicu. No, tak. Idem za tebou znovu, s prosbou. Počkej chvíľku, ja ti to zavážu. Vaj, ja už som na jeden hit za chvíľku. 3/4 HP v prdeli. Som nečakal, že ich tu bude toľko. Do Trantárie. Idem trošku k tomu stromu, nech mám krytie. Vylezte a poďte sem! Ale musíte aj vy trošku zabrať a nechoďte za mnou, hej, to je moje miesto, vypadni. To sa mi nelúbi. Čup, pojedz ho. No, on kaput, dobre. A ešte niekto na vrchu bol. To je hnusná misia. Aká bola pekná, tak je hnusná. Prisám vačku, ale už je kľúč, že? Počkaj, ty si defort. Kde je nut? Nuté! Trunk si? Ty si kroker. Poď si pro nášu! Takže nut ešte bol hľadať. Dobre, bojím sa tých pascí. Dúfam, že na žiadnu nenatrafím.
Ja som si to ne... Kedy sme mali uloženie? Dobre, dá sa.